Brooke mohla mať len 6 rokov, ale napriek tomu to bolo silné, krásne a nezávislé dievča. Milovala tráviť čas v záhrade pozeraním sa na rastliny a hmyz, ktorý sa na nich hral. Behala, skákala a hrala sa medzi stromami a tiež rada sledovala, ako ryby plávajú v potokoch a vtáky lietajú nad oblohou. Brooke žije v malej dedinke Cornwall v Spojenom kráľovstve. Jej mama je žena v domácnosti a otec námorník, ktorý často trávi týždne alebo možno aj mesiace na mori. Brooke otec veľmi chýba, ale vždy keď má prísť domov, je nadšená, že ho znovu uvidí. Okrem toho jej otec nosil rôzne darčeky z celého sveta. Tentokrát bol otec Brooke na mori trochu dlhšie a mal sa vrátiť až po 2 mesiacoch. Brooke ho už čakala a keď ho zbadala kráčať po ulici, vykrikla od radosti, rozbehla sa k nemu a silno ho objala. Všimla si však niečo, čo ju prekvapilo. Nevidela žiadne darčeky. Vtedy si otec Brooke kľakol a vložil jej niečo do ruky. Povedal, že je to malý havran, nie starší ako týždeň alebo 2. Požiadal ju, aby ho chránila a starala sa oň, ako keby to bolo skutočné ľudské dieťa. Počas niekoľkých nasledujúcich týždňov trávila Brooke s havranom všetok svoj čas. Krmila ho, dávala mu vodu a dokonca ho naučila pár trikov. Brooke a havran si medzi sebou vytvorili silné puto. Všetko bolo krásne až do jedného dňa. Keď ležala Brooke vonku na záhrade pod veľkým stromom, zrazu prestala dýchať a chytala sa za hrdlo. Havran začal hlasno kričať a v priebehu niekoľkých minút Brooke pribehli jej rodičia. Keď videli svoju dcéru, okamžite ju vzali do nemocnice. Havran medzi tým sedel na strome a sledoval ich auto. Po príchode do nemocnice lekári rýchlo začali kontrolovať pľúca dievčaťa. Bolo dôležité znovu začať dýchať, pretože nedostatok kyslíka by mohlo spôsobiť vážne a nenapraviteľné škody. Po celý ten čas to jej rodičia sledovali so slzami v očiach a aj napriek všemožnej snahe lekára bola Brooke vyhlásená za mŕtvu. Za oknom nemocničnej izby sa vtedy objavil havran, ktorý neustále kloval do okna, ale personál nemocnice ho z miesta odháňal. Keď odchádzali zničení rodičia Brooke domov, aj počas cesty havran kloval do okna, len aby si ho všimli. Čoskoro prišiel deň pohrebu Brooke. Všetci prítomní plakali, keď smútili za dievčatkom ležiacím vo svojej malej rakve. Veko bolo počas pohrebu otvorené, aby sa mohla rodina a priatelia z Brooke poslednýkrát rozlúčiť. Na pohrebe sa objavil aj jeden nevítaný hosť. Bol to havran, ktorý sedel na nedalekom strome a každú chvíľu dohliadal na priebeh konania. Potom sa posadil na rakvu Brooke a začal vydávať zvláštne zvuky. Po niekoľkých minútach začal havran klovať do tela Brooke, ako by sa ju snažil prebudiť. Dokonca jej začal klovať aj do jej úst. Pre rodinu zosnulej Brooke to začalo byť nepríjemné a tak sa otec priblížil k otvorenej rakve a chcel havrana zastreliť. Havran vzlietol a vyletel na nedaleký strom a uprene hľadel dolu. Všetky oči sledovali havrana, ale keď sa sústredili opäť na rakvu, všetci prítomní zamrzli. Brooke sedela na kolenách a v ruke držala vajce veľkosti vlaského orecha, ktoré jej uviazlo v hrdle po páde zo stromu, pod ktorým ležala v záhrade. Nedostatok kyslíka ju priviedol do komy a bola nesprávne vyhlásená za mŕtvu napriek tomu, že stále mohla pomaly a plitko dýchať. Šokovaní rodičia si uvedomili, že havran to celý ten čas vedel a veľakrát sa im to snažil povedať. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.